Za chvíľku ma čaká zápas o titul, ktorý mám v pláne ovládnuť a ten titul si opäť zobrať. Počkaj, toto by ma ale zaujímalo. Dá sa povedať hocičo, niektorí to možno aj použijú. No ale môžeš mu povedať, nie, rodne, máš malý... Oproti mne sedí Maroško Klamár. Klamár. Na začiatku sú dvaja. Jeden má peniaze a druhý skúsenosť. A keď sa rozídu, ten má skúsenosti a ten má peniaze zase. A ja viem ešte, čo máme vášeň spoločnú. Ja teraz som trošku taký zarastený, chlpatý. Teraz idem točiť takú rozprávku, kde robím zlého zubára. Ja tu mám taký sen si vyskúšať zahrať nejakú rolu. Neplánuješ byť režisér? Ty chceš hrať, ja to... Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Ahojte, priatelia. Dovolte nám, ktorí nás ešte teda nepoznáte, neviem, či aj takí ešte sú, aby sme sa predstavili. Toto je profesionálny zápasník MMA. Áno, dobre hovorím? Výborné. Lebo ja sa v tom vôbec nevyznám. Takto sa to volá, hej? Tak je to, hej. Profesionálny zápasník. Samuel Pirát Krištofič. Pirát. Prečo Pirát? Pirát, lebo mal som taký úraz a práve oko mám sklenené. To vážne? No. To máš dobre urobené. No. A ja mám obidve oči, mám vypichnuté a mám tam tie umelé šošovky. To vytiahnu ti a potom ti dajú novú. Aha, okej. No, to ja mám tak urobené. Takže pirát. Takže ty si taký pirát. Ja som tiež, aj som sa tak trošku dal do takého. Do pirátskeho, super. Ty si pirátsky navždy a si to vymením. Ja si to mením. Dobre, tak ale by som ešte povedal o tebe všetko. Je to šampión druhej série show Octagon Výzva, bývalý dočasný šampión strednej váhy a tiež účastník reality show Survivor. Počúvaj, toto mi povedz, bývalý dočasný šampión, lebo ja sa v tom vašom bitkárskom nevyznám. Čo to je, že bývalý? Prečo bývalý? No bývalý preto, lebo som prišiel o ten pás už. Našiel sa, šťastie mal. A porazil ma. No šťastie mal jeden taký, z Česka inak. Áno, áno. No. A no tak preto bývalý. Áno. Ale za chvíľku aj, alebo teraz môžeme povedať aj budúci, lebo za chvíľku ma čaká zápas o titul, ktorý mám v pláne ovládnuť a ten titul si opäť zobrať, takže... S Carlosom, hej? Presne tak. Takže nevieš, ty vieš veľmi dobre, ty si rušák. Ja som totiž mal vo svojej show, čo robím v Čechách, na Českej televízii, Zázraky přírody, tak tam som ho mal ako hostia. A prekvapil ma, počúvaj, fakt ma prekvapil, lebo bol veľmi chytrý, inteligentný, pohotový a vtipný hlavne. No tak to my sme všetci zápasníci, musím než povedať, že sme počúvaj, toto by ma ale zaujímalo. Normálne pri tenise, alebo tak si pri sieti možno povedia niečo také škaré, alebo že poznám tvoju ženu, alebo vieš, aby ho vyprovokoval. Ale pritom to asi sa to nedá, lebo keby si mu povedal niečo o jeho žene, tak to by si ho možno ešte viac nahneval. Takto, dá sa povedať hocičo, niektorí to možno aj použijú, ešte možno aj v predzápasových treštolkoch. Ja som zase taký typ, že do tej rodiny by som sa akože nenavážal za žiadnych okolností. Právne. Ale sú... Ale môžeš mu povedať, nie, o rodine, máš malé tak to nohy. S Carlosom aj my sme už mali zápas a my sme si akože rozprávali hocičo, že televízor a radiátor už teba urobím a takéto veci, že tu sme sa podpichovali. Ale nie je to u vás tak, že dobre, pri tom tenise rozhodíš toho súpera, ako zneistieš ho, ale u vás je to, že čím viac ho vyprovokuješ, tým je ostrejší. Tak to záleží, ako to na ňo, vieš, na to môže zapôsobiť, že ho to zase stiahne trošku a už nedáva ten výkon, lebo to začne viac, že to ego, vieš, že teraz keď si im prehrám po tých rečiach, tak to by mal, vieš, začne si toto pripúšťať, takže dá sa akože ten psychologický efekt je u nás podľa mňa práve, že ešte viac významnejšie ako v inom športe. Že v každom športe je dôležitá hlava a dobré nastavenie a sebavedomie, ale vieš to týmito rečami to sebavedomie akože nahlodať. Nahlodať, ale ešte viac ho vyprovokuješ do toho. No tak to už je otázka, či to robíš dobre alebo zle. No? A samozrejme aj každý pracuje so svojimi slovinách, takže aj to záleží na tom, jak si na tom zdatný ty. Dobre. Ale počkaj, ja by som mal predstaviť aj teba. No skús. Lebo keď náhodou by sa niekto... Našiel, kto by teba nepoznal, tak oproti mne sedí Maroško Klamár. Klamár, pardon. A ty si úspešný, čo už všetci vieme. Herec, moderátor, zabávač, ale veľmi dôležité, že aj podnikateľ, však? Ale tak podnikateľ. A mňa by toto zaujíma, že v čom teraz podnikáš? Že všetko viem, že všade chodíš po tých televíziách. Ale ja som skúšal podnikať, vieš, mal som aj reštauráciu ako spolumajiteľ, mal som aj divadlo ako spolumajiteľ, ale tak ti poviem, keď som sa s niekým dal dokopy, vždy som o peniaze prišiel. Lebo ako môj kamarát z Ameriky hovorí, že na začiatku sú dvaja. Jeden má peniaze a druhý skúsenosti. A keď sa rozídu,
ten má skúsenosti a ten má penáze zase. Vieš, takže čo som založil sám, mám divadlo svoje, také bytové a to funguje. Mali sme 401 repríz už, je to len pre 30 ľudí, prídu z celého Československa, pricestujú ku mne domov do bytu a tam hrám divadlo pre nich. Takže v tomto podniku, že máš divadlo. Áno. Ale toto je dobrá, akože si mi tak nabil, lebo ja mám tiež takúto skúsenosť, že ja som mal kávu so známym, že sme mali kávu a kaviareň a odtedy hovorím, že čím viac hlav, tým viac kapusty. To mi babka hovorila a odtedy to viac používam, lebo nedopadlo to tiež slávne no, to sa hovorí, že sú takí mám skúsenosti. Áno, to sú podnikatelia, že phishing robia. Oni hľadajú takého, čo vie zarobiť peniaze, ale potom nevie, čo s nimi. Tak sa nájdu takí, čo takého nájdu a potom ti tie peniaze vlastne zoberú. Ako ani nemôžem povedať, že som prišiel o nejaké peniaze alebo tak svojím spôsobom, ale akože mohlo to dopadnúť lepšie, si myslím. Ale lebo ja som taký milovník kávy, vieš, ale ja to mám stále v sebe, že tú kávu akože ja zase budem robiť, len teraz mám veľa toho zápasenia a iných aktivít, dokument točím. Áno? No. Dobre. O sebe? O sebe, no. Výborné. Lebo ja mám celkom taký inšpiratívny príbeh, si myslím. Aký? No povedz, skrátke. Vieš čo, tak o svojej rodine, o svojom detstve, mal som také ťažšie detstvo trošku. A vyzeralo to tak čierne so mňou a dostal som sa celkom, akože na poru, stal som šampión MMA a celý ten koncept je akože taký fajn, zaujímavý, no. Toto som chcel povedať, že my máme veľa spoločného. Áno, máme, tak. Obidvaja máme radi divákov, vystupujeme, každý trošku inde, asi máme iných divákov, ja som v tom divadle. A ja viem ešte, čo máme vášeň spoločnú. Čo? A to ty nevieš. A to je spev. To vážne? Ty spievaš? Ako, aj tancujem, aj spievam. To by sme mohli nejaký duet vydať. No, ale ja som raz videl nejaké rozhovore, že toto ťa fascinuje, že akože vysť pre tú tribúnu, že keď tam veľa ľudí skanduje, že ty tam spievaš a s nimi. Že? A to nie je, to si ma pletieš, to zase ja nie. Nie, určite, a to už je tak dávnejšie, ale tak mi to ukotvilo v hlave. Či nie? To som asi bol klamár vtedy. To fakt? Neviem, že by som ja... Možno sa mi to mýli, ale ja som bol presvedčený, že teraz sa mi to tak... No, mám jedno CD-čko, som vydal, to je pravda. No, ale moja dcéra spieva. Tamarka tá spieva. Ale ja... A tak ty si ju naučil. Tak ja som na to... No, ale čo máme ešte spoločné? Okrem toho, že vystupujeme obidvaja a máme tých Dobre divákov. Vyzeráme ešte? Dobre vyzeráme a máme céry. A céry. Ty máš koľkoročnú? Ja mám 3,5 roka asi. Ako sa volá? Dominika, krásne. A ja mám 5-mesačnú. Ako sa volá? Ria. Teraz už sú tie mená také modernejšie, že, a my sme chceli do takého akože keby tradičného trošku. Že Dominika je ešte také, že len predsa, že a teraz sú všelijaké, že... No všelijaké. Ja nechcem povedať akože mená, lebo niekto by to mohol zvoriť, že to si robím z toho srandu, to si nerobím, akože aj pekné mená sú, ale že my sme tak chceli ostať tak tradičné. A to je prvá dcéra? Prvé dieťa? Zatiaľ prvá dcéra a uvidíme, jak to bude pokračovať. Tak ja mám Riu a v preklade vieš, čo znamená Ria? Ria? Nádej. To je pekné. Nádej, áno. No vidíš, to je pekné. No dobre, poďme ešte k tej robote trošku. Čo ťa čaká a čo ťa neminie? Od roboty je kone kapu. Áno, ale zase len tá robota z nás robí ľudí, ako sa hovorí. Aha, to som ešte nepočul, ale zamyslím sa nad tým. Ešte je výborné, ale toto vystrihneme. Že sex nie je robota. Aha. Lebo to aj Česi robia. Ale to vystrihneme. Lebo ja mám veľa kamarátov v Čechách, nerad by som o nich prišiel. No tak čo ťa čaká, neminie? No tak mňa čaká, no tak hovorím, stále točíme ten dokument, bude to vlastne hlavne k tomu zápasu, ktorý ma čaká teraz, čo je asi taká najväčšia udalosť v mojom živote, ktorá tých ľudí zaujíma. To je zápas VEMON, to je 9.11. tu v Bratislave u nás. Takže na to sa teraz pripravujem a do toho hovorím, točím ten dokument, tú cestu k tomu zápasu, trošku tá moja minulosť, trošku nejaké začiatky toho MMA a tak. No a vlastne všetko sa fokusuje týmto smerom. A čo mám trošku voľného času, tak samozrejme venujem dievčatám mojim a psom. Ja teraz som trošku taký zarastený, chlpatý. A ja trošku. No, ty sa ma nič nepýtaš, tak ti odpoviem ešte bez otázky, že teraz idem točiť takú rozprávku, kde robím zlého zubára, vieš. A povedali mi, že nechaj sa zarásť čo najviac, takže to neviem, čo tam zo mňa urobia. A potom, keď dotočím, tak sa zase ostriám aj oholím.
Ale teraz ja mám otázku na teba. Videl si, teraz bola predpremiéra filmu Mickey. Áno, videl si, a dobre, páčilo sa ti to? Čo hovoríš na to? Ty si taký skúsený. Čo ti poviem? No, natočené to je veľmi dobré, hrajú fantasticky. Milan je úplne úžasný, áno, dobrý, šikovný, perfektné to je. Akurát ja nemám rád, keď sa robia filmy o ľuďoch, ktorí spáchali zlo. Ja tu som si hovoril, že film je celkom pekný, ale že všade vlastne, že ja nemám problém, že sa o nich robia filmy, lebo ľudí to ako keby zaujíma, že čo to bolo a chcú možno aj vedieť, niektorí v tom čase ešte nežili, ale skôr, že keď to staviaš do tej roviny, že vždy, aj keď prišla nejaká vražda, tak vlastne tam bol keby nevinne, alebo že už, že do takej pozície sa, že on nemal na výber a že tak trošku to spozitívňovali. Trošku, hej, keď hovoria. Keď to človek zobere, že je tam a niekto ho proste... Tvorcovia hovoria, že ešte nás čaká druhý diel. To som zvedavý. A ten je vraj drsnejší a už je trošku inak posunutý niekam inak. To som si aj hovoril, že keď som videl, že tam, že možno to bola taká nejaká jeho tá ľudská stránka, ktorú mal, že ktorú máme asi všetci a že potom sa tam ukáže aj tá menej ľudská možno, že? Ale uvidíme. Som zvedavý. Tiež tým mám trošku problém. No. Ale ty si vyrastal v hereckej rodine, hej. Aký vplyv mala tvoja herecká rodina na tvoju kariéru? To mi povedz. No, veľa ľudí, napríklad, vieš, aj moje deti, keď niekde vystupovali a tak píšu, že no, to je protekčné a tak. Ale podľa mňa je to úplne normálne, lebo vyrastáš v tej rodine, takže to bereš nejak, dýchaš to. Kedysi bol Kováčov syn Kováč, Šusterov Šuster, áno, doktorské deti väčšinou sa dali na medicínu. Alebo sa môže stať pravý opak, ako u mňa, napríklad môj syn je za počítačom. Hral síce v nejakom seriáli, ale potom, keď ho chceli druhýkrát obsadiť, tak povedal, že táto ja už sa nechcem pretvarovať. A išiel to preč aj pri počítačoch. Takže mňa to ovplyvnilo, samozrejme. Môj otec hrával rozprávky princov, potom rozprávkar, ja som na Novej scéne vlastne vyrastal od malička úplne. Ja som všetky rozprávky vedel naspamäť, lebo v nedeľu herci hrali do obeda aj po obede rozprávku pre deti. Ja som celý deň strávil v divadle, voňal som tú vôňu a vyrastal som tam. Už ako 6-ročný som tam hral, ako 7-ročný som hral rozprávku Tri zlaté vlasy deda Vševeda. Takže ja som vlastne v tom vyrástol. Takže ty už vlastne v tých 7 rokoch asi už bol presvedčený, že toto bude tvoj celý život? Tam som ešte o tom nerozmýšľal, ale bavilo ma to. Bavilo ma to a baví ma to dodnes. Vieš, veľa ľudí hovorí, že som prišiel o detstvo a ja hovorím, že áno, prišiel som síce o detstvo, ale môžem sa hrať. Ja tu mám taký sen si vyskúšať zahrať nejakú rolu. Hej? Ale nie takú moc malú, už ináč mám moc malú, že SBS aj tuším Tomáš Maštalír tam, tuším, no, tak s ním, no. A tak sme sa akože chytali, stratil syna, vieš, a jak SBS-ka, ktoré mám nezaujímať, on má syna, vieš, že mal si na to dávať pozor na toho decka, tak on akože bol potom z toho samozrejme rozčúlený. A to bola taká miniatúrna rola, už dávnejšie, ale ja by som si vyskúšal nejakú rolu, že zahrať. A že ty by si mohol. Mohol, že? No, jasne. Dobrý tip si. Keby som bol režisér, už ťa obsadím. Hej, a ty neplánuješ byť režisér? Zatiaľ ty máš na to, ty by si to mal robiť. Zatiaľ. Podľa mňa by si mal ísť do toho. Ty chceš hrať, ja to... No a čo? A akože zahral by som si veľmi rád, no, že to je pre mňa také nejaké také vyššie poslanie toho herectva, že to je také... Neviem, sa mi to páči. A to som rád, že to hovoríš, lebo dneska nám píšu na tých Facebookoch, že sme darmožráči. A že tak ľudia aj na nás píšu. By sme mali aj pracovať. No, ja viem. Na nás aj všetci píšu, že my tam zhadzujeme, vieš, 10-15 kg niekedy odvodňovačky. Nehovorím o tých tréningoch, že čo niekedy, že už mne sa nechce, že už niekedy si hovorím, že toto ma naozaj niekedy bavilo. A potom ti tam ešte napíšu, že preceňovaný si a vybavuješ si superov a takých a bereš každého. Keď prehráš dobrým, tak sa akože ukáže, že na nič nemáš. Keď ho porazíš, tak mal si šťastie, takže to píše o nás, tak to sú podľa mňa sami smutní ľudia a to skôr vypovedá o nich a o ich životoch a akože nejak sa k tomu, že neberiem si z nich nejaké, že teraz, že prečo mi to napísal, že to... To sa nedá, to by sme zle dopadli. A je taká doba, že veľa zla je, že mám pocit, že ľudia si nejaké veľmi neprajú. A pritom si mám pocit, že keď si budeme všetci prajať, budeme si pomáhať, tak budeme... Dobre hovoríš. Všetci úspešnejší. No tak ja mám taký pocit. Dobre. No nič, kašlíme na politiku a na internet. Povedz mi, ako sa pripravuješ? Tak pripravujem sa náročne samozrejme. Už som v takej fáze, že je to v takej fakt vo vysokom tempe.
ideme teraz od pondelka do piatku, 2 tréningy denne, veľa v wrestlingu s tým, že Carlito je taký lepivý typ a rád sa objíma a chce z tých ľudí dostať na zem. Takže je to v tom náročné, že som taký celý doškrabaný, vidíš tuto, niektorí si nechty nestrihajú, potom no, ale tak je to niečo, čo ma aj baví a zbaví ma to, tak sa cez tie ťažké dni a ťažké tréningy tak prekusávať, ostať silný vnútri, v mysli a mám pocit, že ma tak celkovo aj ľudsky posúva potom a samozrejme aj fyzično. Lebo ja chodím s takým diktafónom, vieš, tie texty si opakujem, furt sa učím. Toto by som chcel vedieť, že toto mám jediný strach, že kebyže mám nejakú rolu, že ja musím sa učiť, že mňa učenie nikdy nešlo. A učenie to je len základ. To je nič, to je to prvé, čo sa musíš naučiť. Ako dieťa, že sa naučíš chodiť. A čo je potom? No tak potom je ešte tá psychológia tej postavy, že čo hráš, prečo to hráš, ako to hráš. A to by mi išlo podľa mňa. Ja by som sa vedel tak na to natransponovať a ja by som musel dostať od režiséra také, že môžem trošku improvizovať. No, lebo ja keď sa mám niečo naučiť, ja som normálne z toho hotový, ja neviem prečo. No. Ja to mám podľa mňa očko nejakú traumu z tých učiteľov, že ma nutili, tak... No a to je základ úplný. To ja viem, že tam, že proste ten text musíš trošku vedieť, aby vedel. No, to práve musíš vedieť, ako ja hovorím, čo je improvizácia, aby si pochopil improvizáciu. Improvizácia, však určite aj u vás je improvizácia. No určite. Ale ja hovorím, improvizácia to je ako keď cirkusán chodí po špagáte v cirkuse. Ty keby si ho videl na tréningu, tak on chodí úplne takto. Nič. On nezabalancuje, on takto chodí. A keď prídu diváci, tak potom si môže dovoliť tieto výkyvy, lebo sa vie vrátiť. A to je improvizácia. Ty keď vieš text a vieš všetko úplne perfektne, tak si môžeš dovoliť aj v texte dokonca vybočiť niečo iné, lebo sa vieš vrátiť. Keď ho nevieš, ty vybočíš a stratíš sa. A nevieš, kde si. Jasne. Už sa nevieš vrátiť, lebo nevieš. A za druhú stranu trošku sa ťa vie vrátiť ten tvoj, akože, čo máš scénku, tak ťa trošku vráti, nie? Že on ti niečo povie a povieš si, že aha, už ideš. To je ešte komplikovanejšie. To je ešte komplikovanejšie, lebo ťa môže vrátiť úplne inám. Naopak, ten druhý sa môže povedať niečo a dopletí ťa ešte viac. Takže obidvaja musia byť dobre na tom, musia vedieť presne texty a potom si môžu dovoliť odbočiť a vrátiť sa. To je tak to už zase o tej kvalite toho a skúsenostiach, že? No ale ty napríklad toho Carlosa teraz sleduješ na obrazovke, alebo ako to robíte? Nie, tak my už máme napoznaného Carlosa, už poznáme veľmi dobre tým, že zápasy tu už dlho, ja už som s tým mal zápas, takže ako keby vieme, čo od neho môžeme očakávať. No, ale robíte to tak, že si pustíte nejaký zápas a pozeráte, že čo robí, v akej chvíli, ako... No samozrejme, je tam nejaká analytika, jasné, je tam nejaká analytika, aj teraz s Attilom, vlastne s mojím sparring partnerom a vlastne kamarátom mal zápas, tam sa mu podarilo poraziť Attilu. Tak samozrejme aj tento zápas sme si pozreli, že čo zmenil napríklad oproti tomu zápasu so mnou a s tým prvým zápasom s Attilom. Takže je tam nejaká analýza a niečo riešime z toho, že čo by sme mali odtiaľ si vytiahnuť, aby sme tie vlastne jeho zmeny preniesli do toho ďalšieho zápasu, ktoré bude chcieť asi robiť proti mne. No a na základe toho sa potom stavia tá príprava a tie veci robíme na tom tréningu, aby som to mal ako keby zaužívané. Že už nad tým nerozmýšľam, ale keď niečo ide urobiť, čo viem, že robil v tom poslednom zápase, aby som automaticky už na to telo reagoval. Vieš, aby to už bol taký podmienený reflex a toho, že už robíš vlastne, už to robíš aj so zavretými očami, už vieš v tej chvíli, že čo chceš vlastne robiť. Že nemusíš nad tým rozmýšľať, že počkaj, jak to bolo, ale že už proste automaticky, aby to telo pracovalo. Ale predsa len on môže urobiť niečo, čo nečakáš. No jasné, že môže, tak o tom to zase je, že musíš byť fokusovaný na 100% a musíš byť čo najlepšie pripravený akože na všetky tie scenáre možné. Máš nejaký rituál? Mám taký rituál, že robím nejaké dýchové cvičenia a to je asi všetko. A samozrejme dobrá rozcvička, ak to môžem považovať za rituál, ale asi tie dýchové cvičenia sú možno také, že čo nie každý robí. Dobre, čo by sme ešte? Spolupráca s Ačkami. Spolupráca s Ačkami. Baví ťa to? Baví ma to, teraz mám celkom dobré autičko, mám Kodiačika a som z neho milo Ty máš tiež tuším Kodiačika, som videl, no? A dobre, že? Veľmi dobre. No, že bol som akože milo prekvapený, že veľké, priestranné, pohodlné, takže ja som akože veľmi spokojný teraz s týmto. Prvé auto, aké si mal? Prvé auto som mal Prositku. Prosit. To čo je? To je Kia Prosit. Aha.
také nižšie a dobre, také panoromatické sa to povie. Panoramatické. No, tu ten tachometer to mal a také, že pekné, aj také športové, že vyzeralo to dobre, len ja mám problém s chrbtom, vieš, z toho zápasenia, takže mám posunutú platničku a keď sedím veľmi nízko, tak mi to robí problém a mi tuchnú potom bedra. Hovor mi o tom. Ja to mám ale s vekom, vieš. Ja to mám s vekom. Máš koľko rokov? Ja mám, no typni si. Neviem. Učil som si bradu, počkaj, učil som si bradu. A počkaj, ja si musím. Koľko, ja neviem, 30. Ďakujem. Trafil som, či nie? No, trošku viac, 35. 35, no to je dobré. No, ale čo som tým chcel povedať? No, ja mám o 30 viac. 65? Ale? Preto potrebujem vysoké autá. No, tak vieš, ako v herectve máš aj postavy, máš Romea, to je mladúnký chlapec, ale máš aj kráľa Líra. My môžeme hrať do smrti. To je dobré. No tak hovorím, že po kariére ja idem ku vám. Dobre. Vybavíš mi to nejak? Super. Ty tam máš veľa známostí, tak musíš ma tak dojsť, že ten pirát veľmi šikovný. Ale k tým Ačkám sa vráťme. Ako dlho spolupracuje s Ačkami? 3-4 roky asi. Ja už ani presne neviem, tak je to dlho. Začali sme ešte, myslím, pred koronou alebo počas korony, takže už to máme už históriu, no, za sebou. A koľko aut si už vystriedal? Aké značky si No čo som mal? Mal som tu Prositku, potom som mal chvíľku Sportičku, potom som mal... Nemyslíme tu, ale tak v živote. Ty kokso, tak to už veľa asi. Čo som mal? Prvé auto som mal Renault Clio, také trojmiestne. To som si kúpil ako 18-ročný, ešte som chodil do školy. Trojmiestne? Trojdverové, tak prepáč, trojdverové. Také maličké. A všetci sa smiali, lebo však ja už som bol vtedy taký väčší. A keď sme aj išli niekde s chalanmi, alebo na tréning, alebo z tréningu, a mal som takých väčších kamošov, že jeden mal 125, druhý 130, a z toho keď vyliezli, že som mi dal tú sedačku a vyliezli von u nás v Bernulakove, tak všetci povedali, že to čo je, že z toho auta, že jak ste sa tam zmestili. Ja, tak my sa zmestíme. Dobrí ľudia sa zmestia všade. Ja som mal Trabanta. Trabanta. To si už nepamätáš. Ale akože pamätám, ale to už som nestihol. Prvé auto Trabant, to malo takú kluku. Taký kutáč sme to volali, jak do šporáku. No. Tak a ty si veľký autičkár? Tak veľký auto. Za tie roky, čo teda šoférujem od 18, som vystriedal strašné množstvo aut. Aj vďaka rôznym sponzorom, tak som si vyskúšal všelijaké autá. Môžem povedať, že tie posledné, tie značky, tam už ani veľký rozdiel nie je. Tie kvalitné auta sú fakt veľmi dobré, bezpečné a ja mám rád veľké SUVčka. A kebyže máš povedať, že najlepšie auto, ktoré si mal? Ťažko povedať, to sa nedá povedať. To sa nedá povedať, lebo fakt tie dobré autá dneska sú veľmi, veľmi kvalitne robené, aj bezpečné. No. Ale tak ja vlastním ešte aj Morgan, 8+, 8 válec a to je staré autičko, dvojmiestny kabrioletik a to je radosť. Ale to má asi dobrý zvuk, že, keď to naštartuješ? No, ale to je z roku, počkaj, 69 výroba. No. A máme doma aj Kysel, to je také auto z roku 1930, také isté mal aj prezident Roosevelt. To sú také staré autá. No. A aké auto je podľa teba najlepšie? Najlepšie? Asi tak najlepšie sa nedá povedať, že najlepšie, lebo to asi je od človeka. Niekto má rád športiaky, niekto má rád veľké. Ja napríklad kvôli tomu chrbtu ja uprednostňujem tie SUVčka a vyššie sedenia. Ale od detstva ma fascinovali a vždy ma zaujali, že Mustangy. Keď som videl nejakého Forda, že Mustanga, tak to sa mi tak páčilo. Ja si myslím, že najlepšie auto, a to budeš určite so mnou súhlasiť, je auto sponzorské, čiže zadarmo. Tak, určite. Ano. Ďakujeme Ačkám, aj Mototechne, že nás takto zásobí autičkami a že môžeme za našimi divákmi chodiť po celej Slovenskej aj Českej republike. Čaute. Ďakujem ti za rozhovor. Ja ďakujem. Pirát. Pa, pa. Ahoj.